Dneska si otvoríme 42 star dropov a 7 megaboxov. Som to ja, takže čaute. A pôjdeme vlastne otvárať, dúfam, že vypadnú aj dobrí brawlery. A začnem asi megaboxami. Ja začínam asi tiež megaboxmi. Takže 4 bohužiaľ. No. Player icon mi padol. Dynamite. No dobre, toto vyzerá celkom fajn. Tých 5 že sú dobré. No bohužiaľ iba 3. Nič moc. 6. Nejaký... Aha, tak toto. Ale dobre, máš aspoň. Spajka skin. Sakura Spike skin, nice. Potom skiny alebo brawlerov vám ukážeme vo... Ja si pozriem, že koľko stojí. A keď si myslíš... 1062 coinov som dostal. Ja som dostal 100 gemov. A nový pin. Dostal som 5 červených kart. OK. Hej, no. Tu som dostala pin iba ako megabox. 3. OK. Takže zatiaľ... Eevee, nový brawler. A mám teraz Eevee, takže to je 11. z 26 mytických. To Eevee? Teraz možno mi môže padnúť. Dynamite. Boomer Dynamite. Pozri. A ešte aj Rico, nový skin mi padol. Tak ako naozaj toto mi prídu tí megaboxy fakt dobre. Pozri, mám 139. Čo? Ja neviem, ako sa to stalo. A počkaj, ja sa chcem pozrieť. Počkaj, ja sa chcem kúknúť na tie skiny. Ja mám teraz mytický. Idem aj otvárať. A potom Yes, gadgeta na... A potom vám sestra ukáže, že aké mi padli skiny. A potom Rare. Mythic. Asi aj ty budeš mať teraz... Teraz určite budeš mať... Legendary. Je to tam. Jasne. Ne, na Shelly, ale nevadí. Lepšie sú. Super rare mám. Super. Teraz budú iba Epic. teraz budú Summer super rare iba. Rare. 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 Ja si vypnem si tu trávne Epic mám. Super rare. Rare. Mne už podľa mňa asi nič Super nespadne. rare. Rare. Super rare. Rare. Stále mám. Super rare. Rare. Super rare. Epic. Rosa Rosa mi padla. Rosa, hej. Zase. Mne už nepadne žiadny rare brawler, bože, mám všetkých. Rare zase. Rare. Ja ani nebudem hovoriť, že aké mám. Epic. Nový skin na Penny. Yes. Ten som mala ja. Aha. Epic. Mne toľko padne skinov dobrých. Na B skin znova. Mytický. A na skin na Bonnie. Čiže nice. Zase mytik. Bohužiaľ iba spray. Legendary. El Primo skin. Ten mám aj ja ináč, že mám taký pocit. Tak to bolo na hovno. Epic. 200 coinov. Super rare. 50 coinov. Super rare. 100 coinov. Na Edgara skin. Epic. Hej. 100 kreditov. Jezu, už mám 2085. Ak sa pýtate, áno, mám Edgara, lebo som mala také, ako keby star dropiky. Také iné, ktoré som si včera alebo dneska otvorila. A proste mi tam padol Edgar, Epic. takže... Nehože iba 3 mytické a 1 legendary. Rare, bohužiaľ. To akože fakt. Epic. Mne tiež padlo 200 coinov. Rare. RR 50. Epic. Rare. 200. Super rare. Rare. Super rare. Rare. Epic. Super rare. 30 kreditov. Rare. Epic. Epic. Super rare. A mne sa to buglo. Rare. Dobre, a ja už mám... Ja mám tiež 139 gemov. No. Ja si môžem kúpiť aj Henka, keby som chcel. Ale Abo Leona. na ňu ešte nemám, bohužiaľ. Možno máš? 309 mi na ňu ešte chýba. Abo aby som si šetril, aby som si kúpil... Ja mám dačo ešte free v shope. By som si šetril, aby som si kúpil Bibi. Bibi? No tak ja sem pozrieť. Ale mám jeden kód, ktorý si vieš naskenovať a dostaneš 139 alebo koľko, 170 gemov. Ale nefunguje mi to. No, dobre, invade ma plus. Invade chceš?
Díky. No a teraz ideme ukázať na to videjko tie skiny. No, Videli? môžeš. Dobre, tak ja vám to teraz ukážem. Aby ste videli, že aké skiny mi padli. Na kozmetik si mala ísť. Ale ty ukáž, tak Aha, tak ja sa napadlo na strašne veľa skinov. Keď si dám kozmetik, dám si ten. Viem, že na prvého, ktorý mi padol, bol Dynamite. Ten neviem teraz, kde je. Dynamite. Tu má. A mne padol tento tu na boomer skin. Nevieš, koľko stojí? Ale oni ho nevidia, takto si ho ekvipuj na seba. Aha, no hej, to je dosť dobrý nápad. Počkaj, ja si ešte El Prima. Čiže vám ukážem teraz, čo mi padlo. Takže mám takýto krásny skin. Koľko stojí sa môžeš Počkať. kúknúť? Ja chcem koľko stojí. Tento skin. Si môžem kúpiť aj. Ja to je na Majka, bohužiaľ nemám, takže... Tu máš. Tento boomer. Hej. Nemyslím. A iba 80, GG nevadí. Ďalší skin, ktorý mi padol. Bol tento tu na. Tiež sa kúkneš plus. Mám extrémnu chuť. Naozaj vieš, že koľko proste to stojí. Sahura. A iba 80 gemov, GG's. No to je tiež veľa. Môže to tiež. A ja už neviem, aké mi padli nové skiny. Áno, už viem, ktorý mi padol nový skin. Na Rika mi padol tento skin, krásny. Ten stojí, mám pocit, 80 gemov, ale keď nie som si istý, tak nám kľudne môžete povedať v komentároch, už sa mi tam nechce hľadať. Že jedno to tu na. Bohužiaľ nič. Ešte to skin je dosť krásny na Larryho, ne? To si... Glitch, ale ja ho nebudem kúpovať, lebo nemám. Ja si buď budem šetriť asi na to. Ja si pozriem teraz takého brawlera, si asi kúpim. Abo ja na Piper si kúpim. Ten tu na skin. Mám si kúpiť? Ale na ňo nemáš. Mám. Tak si ho kúp. I neviem, ja rozmýšľam nad nejakým takým poriadnym brawlerom. Bibinu si môžeš. To je dobrá. Ja neviem, či mám na Bibinu. Nie, to si musíš ešte šetriť kúsok. Dobre, ja kupujem ten skin, lebo mne sa extrémne páči, ja na Piper nemám žiadny skin. Čiže za 149 gemov som si kúpil Neviem, ja Piper rozmýšľam, skin. že si asi kúpim Hej. Dynamite. Ja rozmýšľam. Piper môžem na desiatke mať. Abo rozmýšľam, že si Edgara dám na vyšší rang. Ako by si ešte star powerku na predsa na moju Piperinku. A v 15 už som mohol mať. Ja som si ju mohol dať už na 10. Máš nový skin. Aha, ty by si kúpila Dynamajka? Hej. Hej? Tu budeš Dynamajka hrať? Si ho kúpila. Hej. Teraz som pomínal všetky gemy, ale to nevadí. A ja som pomínala všetky gemy. A to sú aj tak. Ako ja som si mohol, keď tak možno radšej kúpiť boxy, vieš, bo to ti možno viacej vyplatí. Mám ešte 24. Si radšej šetri na, počkaj, ti ukážem, radšej si šetri na to, keď si odomkneš, vieš. Môžeš A to skôr. nás čúva, tu na meter bude sa ťažšie. Tak ako ja by som si to Vieš, nám to switchol. bude lacnejšie. No to je pravda. No tak ideme hrať. No a ja si idem vyskúšať zahrať, koho som dostala. Dynamajka, To som si kúpila. Edgara, Karla. A ešte na Edgara som dostala takýto Počkaj, ja sa skin. kúknem na El Prima, že koľko stojí. Aj tak tieto dve skiny som na neho dostala. Ten skin, čo máš ty, ja ho nemám, ale ten skin stojí 80, mám pozri, ktoré ty. Ja mám tento tu na. El Rumo Primo, El Rey Primo, El Caro Carazon. Kúkneš sa? Tu hneď na El Prima sa kúkni. A ja sa tam pozrite, že El toto máš. To ty máš ten, nie? Hej, za Tento. 149, hej. Tento má samo. A ešte by som mal mať El Cazona. Počkaj. Moc si dostala jednu gadžetku. A ešte El Cazona.
80 gemov. A to ja mám dobré ako skin. Ja si dám ten L, lebo to má za 449, ale ja idem hrať za... Ktorú som mal mať Piper, si až mal mať do 10. Takéto si kúpil samo. Áno, hej. Ten je veľmi známy určite na Piper. Tam má veľa, je môj kamarát doma. A ja... Viem čo. Áno, presne, ranketky. Ideme hrať. Ako som šťastný, že to pridali, ako to je dobré. Takých challenge by mohli robiť viacej, podľa mňa. Mali sme aj 100 star dropov, ale ja som vtedy práve nebola. A mi tie 100 star dropov ušli. Takže... No, škoda. Jakého mám brať? Piper? Piper. Piper. Ja som sa nekúpil Star Baverku. Aj na Edgara mi padol skin, takže... Tada. Hej, raz za Edgara. Kokos. Neznášam Edgarov, hlavne za Piper, lebo v kúse ku mne skočí a hlavne najhoršie je to, že ten Edgar sú strašne najetí, oni vás hitnú a ešte vás aj dohýlia proste. Aj takéto tu na... It's make me poco loco. Ježiš, ja som otrasný. Vôbec strieľať, au. Ja zabijem Ten možno, poco loco sa ma snaží. aj som ho zabil už. A to týpek sa trápi s týkom, chudák. Hej, tak to je mi sranda. Tam to veľmi sranda nepríde. Som ho chcel odpaliť. Hiď, mňa teraz skoro tá mina zabila ináč. Tam som máme štve. To už tam je hotové? Hej. Pomáham ti. Pomáham ti. Dveže po ňom rovno. Zabil ten pokoj. Ale vyhrali sme to. Presne, to je podstatné. A za chvíľku budeme mať Silverty. Mne ešte to A chýba. Rare. Hej, ja som si hrala už jednu hru Dobre, takže ideme znova za Edgara. Nie, ja som dal zlého brawlera. Ja som si nechcel kliknúť Piper. Ona je Jenny, to je jedna z Blackpink. A na tým som brala Nitu. Nito. No do frasa, a sme amen. Blbosť? To je za blbosť, že ty kokos vyhráme proti typkom, ktorí pozri, akí sú, ne? Ja nemám kvôli tebe Wi-Fi. No ani ja nemám Wi-Fi. A po mne ide ešte Leon, ktorý je strašne najetý. On ťa zabije na ráno. Tak, keď mi kradneš moju Wi-Fi, Ja som chcípol. Au, ja dostanem banány. Asi amen, mám taký zlý pocit. Ja ani nemusím prísť a oni už ma zabijú. A mňa bohužiaľ. Už mám iba 10%. Ja nemôžem ani skočiť, lebo ja už som slovo, mŕtva. treba ju zabiť. Ja to vkúsne. Ja som amen. A to čo za blbo, že proste Silvera hrajú proti nám goldiaci, nie? Tak to To by proste tiež nie. mohli trošku opraviť ty kokos. Ja viem, že mám akože 15 000 poháríkov, ale tak zase nemôžem hrať proti goldiakom. Chceš tých 170 gemov samo? Čo? Chceš 170 gemov? Áno, to chcem. Tak počkaj, len sa pozriem, že čo mi to prišlo. Ja mám rád gemky. Tak hneď vám dám jeden kód. Takže takýto kód si môžete teraz naskenovať. Ja si ho naskenujem, dúfam, že to nie je vírus. Mám ho. A nie je to. Takže... Climb rewards. Dobre, takže... neviem prečo, ale potrebujete sa zaregistrovať, nám to veľmi nejde, takže... A máš... Asi je to fake. A mám si aj ja. Tak máš nejaký QR kodík? Či máš to ten skener na QR kody? To mám tiež tu. Hej, mám. Dobre, takže naše kodíky veľmi nefungovali, ale tam tomu fungovali, on potom prišiel sem. Ale hlavne, čo Nadal. som chcel povedať, je to, že neskočí na všetky, pretože niektoré kódy môžu byť kľudne. A aj vírusy. Čiže... Neviem, čo som klikla. Ty spektuješ do koho? Také live. No, to sa ako... Daj preč, poď ranke, kedy.
Čo ready, set, go. A proste niektoré proste nejdú. Niektoré vás proste vám zase, dajú vírusy. Ak zase budem hrať proti najťakmi, tak ja už fakt neviem. Spike, teda co? Ne, ten Spike. Desí nás. Ja mám iba 4 brawlerov a 101 je len Edgar. To nemáš ani gadžetu. No sme proti najťakmi. Však základ najťací kúsok. To je trochu. No, tak ty musíš zabiť to Edgara, bo mňa ten Edgar ináč väčšinou vyfajtí. Tá Spike sa má... Poďte na druhú stranu! Au, mňa to bolí. Však aj mňa, ale to čo mám robiť? A ty mám asi najmenej. No to je to, že mám najmenej. On ma zabil už. Uhýbaj sa. No name. Teraz ho odpálim. Nie, na toto. Postavte sa preto, ten Spike čo robí za somariny. On máme už iba 37%. 35. Tu Edgar ešte aj. Tam to vyfajtí Edgar. Poď, aspoň trochu pofajti. Snažil som sa. Som na to iba hitol. To je všetko. Ostan tu! Po mne ide bas. Som oslovol, no máme to často. Takže z toho to veľmi nič. No, nemal som dať Piper. Jeez. Ja sklesím s ránkom za chvíľku. A ja no. Ja hej, bože. Takže... Môj obľúbený brawler. Ja som sa štoval zlú gadžetu. Pretože ja mám ináč gadžetu na Spike'a, ktorého zabijem ani. Jeden silver, ale máme goldiaka. The Sniper. Ja mám takú gadžetu, čo healuje, takže keď sa tu postavíš, no tak... A on spása, vidíte, on dostane veľa. Hráme knockouty. No. Ja iba zdrhám. Však zdravie, som však najťací. Chcem pomoc. Proč mi nešli všetci? A ja potrebujem pomoc teraz. Musíš počkať si, keď sa nabije. Keď si nabiješ, lebo keď si nabiješ, tak si silná, ale musíš vedieť, ko si hrať. No ako no skill, ale tak. Nevadí, prvá hra nevyšla. Tak, lebo ste prehrali. Tak ja som nečakal, že na nás ukazuje, že sme zlí. Ja som zlá, však som dala 3 killy, môj zlatý. No, vyukázaj do les. Na 100 healy, keď to zničí. Vyhrali sme. Tak ten Spike si myslel, ne ty kokos. Či Spike. Daj mu onem tu. Daj mu. Čo? Aby Bo ja by som na neho tiež ukázala. Však som dala 3 killy more a on zdechol hneď na prvý šuba. Čo? No to hej, tak. Ja nemôžem za koletu hrať. Koleta. Môžeš, koleta. Spajkič. Spajkič is mine. Spajkič. Okay. Asi nemal ho brať. Tam idú najťací. To čo je toto? To je mytický, môj mytik. Nechápem, jak za nami môže dať, keď sme len silver ešte len. Mňa to ohýlilo, aj tak som zhydol. Štvu. Aj mňa. Ja som to dal toto healovacie, ale aj tak som zdochol, aj tak ma to neohýlilo. More. Som ani účko nehodil. To je debil. Pozri, tam čapneme. A som hneď mŕtvý. A to sa proste nedá, oni to majú dobre urobené. Lebo oni hrajú traja. Oni to majú na kombene strašne.
A teraz chcípne. No tam je. Ale aspoň za chvíľu postala. Ale tak Co? naprd nám to. Že to, že naprd nám to je. Vidíš, ona si dá aj prčať, že počítať. Takže... A po tejto prehre bude už koniec videjka. To fakt. Lebo už tu má 20 minút a zbytočne to bude mať strašne veľa. A ešte jednu hru. Ja som hneď v prdeli, akože ja nemám šancu za niekam dostať. A ty kokos, ja idem hrať a proste proti najťakom hráme. Ja si ešte tu mám. Však ty nemáš na do toho. Mám ešte pár gemikov, tak niečo málo si kúpim. Toto. A to je Somarina. OK. A to čiže tak nosadil vlastne. Ideme ho otvárať. Takže... To keď vyhraješ, no tak sa ti to zdvojnásobí. Chápeš? Tak to je fakt super. Čiže keď vyhraješ 1000, tak dostaneš 2000. Ale môžeš iba 2000, tak ich môžeš Tak dajme použiť. ešte jednu hru. Čiže napríklad, keď napríklad použiješ 1000, už môžeš iba 1400. Ak použiješ 1400, už viacej Musíme nemôžeš. to vyhrať. No musíme. Lebo inak prídem o to. O to neprídeš. A to som mali asi kúpovať. Ja som si to nekúpil. To vyskúšam, že? Ten Leon iba. Teraz to musíme vyhrať, lebo ak to Vidíš. prehráme, tak... Ja neviem. Chyťak. Neznášam chyťakov. Ešte pomaly a ty si najrýchlejšia s Leonom. Ste extrémne rýchli, to vieš? Môžete byť tak strašne rýchli. A pozri, ak moje ďaleko rozťahne, vidíš? Som zabil chyťaka. Ten chyťak sa mi neškrtne, ne? Tak jemu to môže byť ako jedno. No však to je tak jedno. A teraz je po nás. Tengos. Au. Pozor! Hej, kdy sa za tým. Ja tu iba stojím. A ten typek za hypercharger. Ja som dobil. Kúkaj, jak na ňom je. Hej, čo to na to môže byť, on tak hádže. Dobre. Nestáva A budeš tu na konci otváračka. Ak vôbec bude. Ja som asi iba 620. A počkaj, teraz tomu nerozumiem. Ako... Nemala som dostať toto? Nie. Či už mi to možno dalo. To ti nedalo ešte. A to čo potom mám spraviť? Dobre. Nemám hrať duosky? Tak keď chceš. Počkaj. A ak to bude o žup, tak ja budem nasratá. Čo sa ide robiť? To som to mohla použiť úplne tak kde inde. Však to, že to som mala radšej si kúpiť skin, sa ja sa vyplatí. Skúpiť skiniak. You have 4800, ty máš 4800. XP doublerov. Tak vyskúšajme duosky. Dúfam, že neprehráme. Si Edgar, ty kokos, a nemáš ani gadgetov, ani nič. Buď shield, alebo to, že sa ti bude rýchlejšie nabíjať účko. Čo si z toho vybereš? Aby sa to rýchlejšie nabíjalo. Tak potom mi to povie. Na. Helpujem. Nita tam je. Bacha, bo zdechneš. Nice. Bacha. A poza mnou. Potom sa vyhyliť. Poď ďalej. Si potrebujem účko nazbierať. Som vidíš, sa na všetci boja. Pozor, nechod na ňo, sú silní. Bibina. A ťa odpadala silnokov.
Kde je? Basta. Vidím ho, je dole. Je to Barľak. Rád by som ju slovol. Slovol som ju. Je po nej, vyhrali sme. No teraz, ak to nedostanem, tak ja neviem, tak ja som... A to musí najprv splniť quest. Ja mám napríklad teraz... Quest? A ja potrebujem ešte nazbierať pár pavrákov. Ja potrebujem 2-krát play again. Tak A to stopneme.